až zavere tie presilovkové šance, asi vás môže mrzieť, že ste tu vlastne nejaký bodík neuchvátli si? Tak samozrejme, chystali sme sa v podstate celú prípravu na tento zápas. Tréningy boli výborné, posledné tréningy boli zamerané na Nitru, ale ako sme videli, bol to vyrovnaný zápas so šťastným koncom pre Nitru. Takže o golík vyhrali, ale nič sa nejde, no také sú dni, také sú zápasy, niekedy ideme ďalej a ďalší zápas musíme sa poradne pripraviť a zvládnuť. Vy osobne ste skúsený borec, ale dnes ste si trošku precvičili psychiku, lebo nitrianskí fanúšikovia, ako sa hovorí, išli po vás, ako ste to vnímali? Ja by som najväčšie sa k tomu nejak nevracal. Samozrejme, bolo to jedným výrokom, ktorý som povedal, ale zameral som to. Výrok som zameral, že bola moja najväčšia blbosť ísť do Nitry len kvôli tomu, aby videli, aké to je, keď stále nakladajú niekomu, ktorý sa trápi, a myslím, že to nepomáhalo aj mne, tak som chcel vedieť, ako zareagujú oni, a zareagovali tak, že proste najväčšie ma zožali zaživa. Nebolo to určite pravdivé povedané, chcel som vedieť, ako to dopadne, a sami ste videli, že iba samý hukot, hučanie na moje meno, ale rešpektujem to. Hovorím, berem späť, jedine čo môžem, ospravedlňujem sa, ale tým pravým fanúšikom Nitry, ktorým ja sme trošku držali aj tej, musím povedať, asi fakt krízy, a ja na svoje výkony jedine čo môžem povedať, nešlo mi to tu, mrzím na to, nebolo to tak, že to by som nechcel, ale dneska som rád zvolená, som tu, a ako ide, ja sa pomaličky do toho dostávam, a ja verím, že ešte budeme veľmi prospešní pre tento tým. Ste skoro všetko povedali, v tom zvolenie sa teda vám lepšie pôsobí ako vnitre z hľadiska toho výkonnostného, myslím, aj z hľadiska takej pohody možno? Tak sú určité veci asi, ktoré nesadli mne, samozrejme určité veci môžem povedať, teraz som trošku podcenila ja, takže tak to býva, jediná vec je asi ťažko som zvládal nejaký odchod po 6 rokoch z Komety Brno, a nevedel som dlhšiu dobu, čo ďalej, ako, a samozrejme, hovorím, chcel som spraviť maximum, možno príprave to v pohode išlo, hlavne proti tým lepším tímom, ako vo Švajčiarsku na turnaji a tak, ale bohužiaľ nepodarilo sa to, ja neviem, čo mám k tomu povedať, samozrejme, diváci mi to oplatili, berem to, rešpektujem to, tak je OK, a ešte opakujem raz, som vo zvolenie, a musím robiť maximum pre tento tým teraz už.